Že máme spať. Objednáme už tú pizzu? No. Tuto mám zase ja volať. Dám ti môj mobil, cez môj zavoláme. Ako chcete. Už mu to napíšať. Čakaj, ale neviem, prečo si píšeme, keď je vedľa. Že akú máme radi pizzu a že když neviem. Čo? Niečo, No, máme... když dať na sebe najkrát si, nebo... Aha. No. Dobre, nepíšte tomu už. Neviem, babi, ako si dáme? Ja si dám syrovú. Vy? Nedáme to zase na polku? Môžeme. Dobre, tak ja chcem na polku. Aťka, 4 druhy syra a sedliacku. A potom už Ale objednáme len 2 pizze, nie? Dobre, si dať na polku? Ja nezjem neviem. celú. Čo? Ja si nezjem celú. Ani ja. Tak, no, len čakám, či aj táto chce. Nazjem celú. Myslím. Budeme tu riešiť nejakú pizzu, hej? Či, alebo tak vy si chcete dať na polku? Dáme len na polku, Dáme. nie? No, a každá si dáme na polku, No. akú chceme. No dobré, a mne objednáš len tu? Sedliacka A na poli 4 druhy syra. Dobre. A počkaj, na toci. Ja chcem mal slaninovú. Vítorci, a ty chceš jakú? Kukuricovú. A počkaj, ja idem sa spýtať tatina. Tatino? Chceš aj ty pizzu? Aha, dobre, no. Ona sa bude objednávať. Čiže? Ona sa bude objednávať. Tá pizza? Nie, že... Ja nie, to ja vždycky objednávam. Babi, počkajte ešte chvíľu. Ešte doriešim tatino. U Johnnyho? Čo tam píšu? U teba teraz pôjde na že Teraz budete počuť, že ako objednávam pizzu, hej. ľudia. Teraz sledujte Aďu, hej? Do you speak English? Ľudia, nie. Nepíšte tu po anglicky, prosím. Ľudia, my neviem po anglicky. Pizzeria u Johnnyho. A pôjdeme tam zavolať pekne. O, neviem, kde je číslo. Toto je ten... Nie. Táto je Adam. To je Adam? Nevieme, prečo sa tu nedá pripojiť Adamovi. To by som... Jej, čau, je tu Martin. Fúha, neviem, prečo sa mu nedá pripojiť do Rici. Čo? Že či tam chceš aj čo si pridať? Neviem. Teda napíš. Dami? No. Tu riek sem píše, že prečo sa sem nedá pripojiť Adamovi. Adamovi? No, že sa mu sem nedá pripojiť. Ja neviem, čo... Neviem, však sme aj cez tvoj účet pripojené. Fakt, že nevieme. Teda aspoň, neviem. Ale aj keby som to poslala, ja nemám ako, pretože mi nejdem posielať ani videa. Tak ja neviem, čo s tým je. Spider-Man Pozdravuj, pozdravuje. Tamar. Počkaj, to je niekto s orgoníkom istov, on je Spider-Man. Nedá sa mi to rozkliknúť.